8. mája si krajiny Európskej únie oficiálne pripomenú 78. výročie ukončenia druhej svetovej vojny v Európe. Tento významný sviatok, teda Deň víťazstva nad fašizmom, si v Žarnovici uctili už v piatok 5. mája reláciou v Mestskom rozhlase a následne položením vencov a kvetov k pamätníku na námestí Slovenského národného povstania. Za mesto tak urobila primátorka Alena Kazimírová, za Maticu Slovensku Jozef Piecka a za miestnu organizáciu Zväzu protifašistických bojovníkov pán Kubačka.